Prajem pekný deň. Dnes ráno som sa zobudila s tým, že som vyšla von do záhradky a natrhala som si krásne ružičky, ktoré v mojej záhradke kvitnú aj v novembri. A urobilo mi to takú zvláštnu radosť, lebo som si tak uvedomila, že aké drobné veci nám vedia spôsobovať radosť, ako nám krásne vedia naštartovať náš deň. A uvedomila som si, že láska dáva. A pre každý deň máme pripravené niečo, čo nám láska dáva. Láska nie je schopná kradnúť. Láska nie je schopná zobrať, vziať ti, ukoristiť niečo od teba. Láska dáva. A všetko, čo dáva láska, je dobré. Ona nepožičiava. Všimnime si, že keď je človek v núdzi, tak si ide požičať. Zvykne si požičiavať. Dnes na tomto profitujú mnohé banky, mnohé spoločnosti aj mnohé súkromné osoby. Ľudia si požičiavajú. A iní ľudia dávajú, požičiavajú. Požičiavanie nie je totožné s dávaním. Človek, ktorý požičiava, vlastne len robí obchod sám pre seba a dúfa, že mu to vyhodí nejaký profit. Ale človek, ktorý dáva z dobroty svojho srdca. Vždy vieš dať len to, čo máš sám. Nie vždy to je najvzácnejšie, čo je materiálne. Často vieme dávať veci také, ktoré majú ďaleko vyššiu výpovednú hodnotu ako veci hmotné. Vieme dávať slová. Často sa zamýšľam nad tým, že vo väzení sú často ľudia, ktorí zabíjajú, ktorí páchajú tie najohavnejšie trestné činy. Ale málo kedy si uvedomujeme, že niektorí ľudia vedia zabíjať aj vlastným jazykom. Preto sú veľmi vzácni ľudia, ktorí dávajú pekné slová, ktorí dávajú druhému človeku svetlo, ktorý dáva druhému človeku šancu na krásny deň. Láska vždy dáva. Nie je schopná od teba nič vziať. Nič, čomu sa tešíš, nič, čo ti spôsobuje radosť, nič, čo je pre teba dôležité. Láska má tendenciu dávať ti ďaleko viac, ako čo v danej chvíli potrebuješ. A láska vie odhadnúť, čo je to, čo v danej chvíli je pre teba najdôležitejšie. Človek chce tak mnoho vecí v živote. Má toľko snov. Má toľko túžob, ktoré ešte nie sú naplnené. Láska dáva odpoveď vždy v tom najlepšom čase. V tom najvhodnejšom čase pre teba a pre mňa. Láska dáva z toho svojho. Z toho najvzácnejšieho. Všimni si, že ak dávaš druhému človeku, či už hmotné prostriedky, či krásne slova, či nejaký krásny dar, či nejakú krásnu pieseň,
či nejaký krásne strávený čas. Všimni si, že tá skutočná láska, ktorá vyviera z tvojho vnútra, spôsobí v druhom človeku akýsi zvláštny smútok alebo radosť so slzami. Všimni si, že keď dávaš a nič neočakávaš, zákonite sa ten druhý pri tebe rozplače. Pretože tá skutočná láska sa dotýka nášho srdca. Tá skutočná láska nám dáva úspech. Tá skutočná láska si nás preveruje v rôznych hodinách nášho života. Stáva sa, že na vrchole najväčšieho úspechu príde láska a povie, ukáž, čo máš vo svojom srdci. A boli by sme prekvapení, že veľakrát si o sebe myslíme, že my vždy by sme sa s každým človekom vedeli baviť len v rámci lásky. Ale možno prídu úspešnejšie dni. Možno prídu také dni, keď si človek myslí, že kto mi čo môže. Mám už toľko majetku, že mi nikto nič nemôže. Opak je pravdou. Je to tak, že keď človeku druhý človek dá facku, tak tí silnejší jedinci vedia tú facku vrátiť. Alebo sa aspoň pokúsia. Ale keď človeku dá facku Boh, alebo vesmír, alebo život, nazvi si to, ako sa to hodí tebe, vždy rozprávame však o tom istom, tak takúto facku človek nevie vrátiť. A teraz sa mi v mysli vynára jeden prípad, ktorý som v živote zažila ja sama a za ktorý sa jednak hanbím a jednak ďakujem, že som to mohla zažiť. Bolo to v čase, keď sme mali firmu a tá firma bola v plnom rozkvete a darilo sa nám a s tým úspechom spolu ruka ruka vkráčala aj začínajúca pýcha a veľká únava. Ľudia, ktorí podnikajú a podnikajú naozaj v plnosti svojho srdca, tak vedia, o čom rozprávam. V jeden krásny deň som sa vrátila do svojej firmy domov a bola som veľmi unavená. Sadla som si na terasu, varila som si voňavú kávu a práve som rozmýšľala nad tým, že ako vedia ľudia využívať alebo zneužívať úspechy iných ľudí alebo úspechy podnikateľov. A ako zrazu poznajú ich mená a ako za nimi prídu a pýtajú a ako to nemá zdravé hranice. Bolo to v čase, keď sme už rozdávali každému, kto prišiel, hlava, nehlava a možno už aj nerozumne, v rámci myšlienky, že keď sa darí mne, nech sa teší aj ten druhý človek. A zrazu, keď som to spočítala, koľko to bolo, tak som si povedala dosť. Tak od dnešného dňa ma nikto nebude využívať. Nech si ide pracovať, nech si zarobí, nech pracuje aj on 15-20 hodín denne, nech nemá víkendy, tak ako ja, nech nemá
sviatky, piatky. A proste nech si to zarobí a nech precíti tú ťarchu, ktorú musia vláčiť podnikatelia. A v tento jeden krásny deň som nad týmto takto uvažovala a prešlo pár minút a dostala som veľmi zaujímavú odpoveď. Niekto zazvonil do nášho rodinného domu a mne sa veľmi nechcelo vstať a výjsť von. Bola som tak unavená. Ale predsa len vyšla som von a vo dverách nášho domu stál jeden pán, pekne oblečený, slušne sa pozdravil a spýtal sa ma, ako sa volám. A keď sme sa predstavili, tak mi povedal, že ma síce nepozná a nepoznáme sa, ale počul o našej firme a bol by veľmi rád, keby som mu pomohla. Tak to bol už taký moment, kde možno poznáte ten pocit, že pohár pretiekol. A prvá myšlienka mojej mysli bola, ako si to tento človek dovoluje. Ako si dovoluje prísť úplne neznámy, stojí tu v mojich dverách a pýta peniaze. A ten človek pokračoval. Viete, mám vážne chorú dcérku, má 18 rokov a ja sa o ňu starám. A moja manželka je po operácii chrbtice a o ňu sa starám, pretože nevládze dvíhať ani dcérku a nevládze sa postarať ani sama o seba. Tak stojím tu preto, že vás prosím, že mi požičajte 10 000 slovenských korún alebo darujte mi 10 000 slovenských korún na vozík môjho dieťaťa, dievčatka povedal. A v tom prvom momente, v tom myšlienkovom pochode, ako som o danej veci dovtedy uvažovala, ma napadlo a dokonca tvrdosť môjho srdca to dovolila aj vysloviť. Som sa ho spýtala, alebo teda povedala som mu, toto by mohol povedať každý. Presne takto, jednoduchými slovami, arogantne. Som toho človeka chcela odbiť a zároveň som mu zatvárala vchodové dvere. A ten človek položil ruku medzi dvere a nedovolil mi dvere zatvoriť. A zároveň ma vyzval, že pani, poďte von k môjmu autu a ja vám to dievčatko ukážem. Tak som si znova myslela, že no tak áno, znova sa mám obuť, obliecť, výjsť von a kto vie, kto to je a tak ďalej. Tak vyšla som von a zišla som k jeho autu a na zadnom sedadle ležalo jedno dievčatko, ktoré malo 18 rokov a mentálne bolo na vyspelostnej úrovni 3-ročného dievčatka. Ležalo tam, vyplazovalo jazyk, správalo sa ako malé dievčatko. A ten otec stál pri mne a díval sa na to dieťa s obrovskou láskou. A som tam stála pri ňom a myslím, že som sa nezmohla na slovo. A dovolím si tvrdiť, že to bola tak silná facka od Boha pre mňa, že som sa proste nevedela ďalej ani vyjadriť, ani mu odpovedať, len som tam stála a dívala sa na to dieťa a dívala sa na toho muža. A pomyslela som si, že aký vie byť človek plytký, aký vie byť malý, aký vie byť zlý a arogantný, ako vie slovom ublížiť druhému človeku. Uvedomila som si, aký je ten muž pri mne úžasný. Videla som tu jeho veľkú lásku a obetavosť.
A predstavila som si, čo všetko by ten muž dokázal, keby sa bol rozhodol inak. Keby bol dal to dievčatko do ústavu a žil svoj každodenný krásny život. Vtedy som si tak najsilnejšie uvedomila, že láska dáva. Že láska dáva a ostatní ľudia sa z toho učia. A vtedy som si uvedomila, že niektorým ľuďom je v určitej fáze života dané zarábať veľké peniaze. Iným ľuďom je dané starať sa o choré deti a o chorých bezvládnych ľudí. A inému človeku je dopriaté žiť bežný každodenný život. Bez výšin a bez pádov. Raz sme hore a raz sme dole. To je životná sinusoida, ktorou si musíme prejsť. Som vďačná, že mi bolo v živote tak veľa dané. Že som mala možnosť spoznať, aké je to byť hore a precítiť, aké je to byť najnižšie. To všetko ma možno oprávňuje k tomu, aby som spustila sériu týchto videí a porozprávala o svojich odžitých skúsenostiach, poznaniach, chvíľach, ktoré vo mne zanechali veľmi hlboké stopy. Ďakujem životu, že mi bola daná trpezlivosť. To všetko zniesť a prejsť si tým. A pochopiť, že hodnotu, skutočnú hodnotu majú len veci dané a nie požičané. V tom momente pri tom aute sa za mňa rozhodlo moje srdce. Vošla som do domu, vyniesla tomu pánovi tie peniaze a v tom momente som nemala zo seba dobrý pocit. Ani napriek tomu, že ja som dávala. A ten pán plakal. Oveľa silnejšie plakalo moje srdce, keď som si uvedomila, do akého stavu ho doniesli a dostali peniaze. Ten pán mi písal na každé Vianoce a jeho dievčatko mi kreslilo pohľadnice. A tak každým rokom som si mohla pripomínať, v akej životnej fázi sa môže človek ocitnúť, keď prestane vnímať tie skutočné hodnoty. V snahe nahromadiť čím väčší majetok. Láska vždy dáva. Niekedy sú to peniaze, ale niekedy je to objatie druhého človeka. Láska vždy dáva to, čo najviac potrebujeme. Pýtame a pýtame, ale o skutočnom stave srdca sa rozhoduje niekde inde. A tak dostávame vždy to, čo najviac potrebujeme. Vždy dostávame to, čo nás najviac naučí, čo nás najviac posilní, čo nás najviac priblíži k tomu druhému človeku. Prajem vám, aby vaše dávanie vám spôsobovalo vždy radosť. Pretože to, čo dáme tomu druhému človeku, sa k nám násobne vráti. V rôznych podobách a v rôznych časových intervaloch.
to, čo dávame, vlastne v tom druhom človeku rozospieva pieseň jeho srdca. Dávajte vždy, keď vidíte, že je potrebné dať. Dávajte s úsmevom. A dávajte tak často, ako to vnútri vo svojom srdci pociťujete. Nezabudnite, že len to sa vám bude počítať, čo ste v tomto živote dali tomu druhému človeku. Nic ste si na tento svet nepriniesli a nic si z neho neodnesiete. Len to, čo ste dali tomu druhému človeku. Zbierajte si preto také poklady a zhromažďujte si ich, ktoré majú cenu väčšiu ako tento svet. Ktoré majú takú cenu, ktorá tu zostane už aj vtedy, keď tu vy nebudete. Prajem vám, aby tento môj malý príbeh zostal vo vašom srdci. A kedykoľvek sa budete rozhodovať o tom, či dať, alebo nedať, alebo koľko dať, si spomeňte na tento môj príbeh. Prajem vám krásny deň, plnosti dávania z lásky.